Po týchto lantroch sme presedlali na poďte 2 a teda 350 na prvom 5. No 4, káve motorské. Ďalším jazdcom je Dan Blaho. Koní, krotí Marek Rybníček. Petr Vajáček, Nissan 350. Číslo 333.
Radku Psátek, Honza Štajpán. Oh.
Live Snap Slice, všechny show. Číslo 304 na Honda Civic Type R. Nám dostavili do priestoru štartu. Takže toľko pre Maverickov v tejto chvíli. A na stále Štartovné číslo 34.
Martin Kouřil, Renault Clio o generaci Starfield. A to bylo to prostě úplně. Clio Sport, štátovné číslo 41. Jirka Špalek Norma, M21. Veronika Štichá, Mitsubishi Lancer VRC 05. Thank you.